Braňa. Čaute všetci, zdraví vás Jakub a som tu pri novom, totiž aj prvom videu z hry Blockstrike. Hráme jeden mod, som tu spoločne s Braňom. Mali tu prísť aj moji dvaja ešte kamoši. A niečo sa im pokazilo, takže sľúbili, že potom ešte prídu. A my hráme takú hru, ešte ma nezabíjaj, my hráme takú hru, že on pokladá bomby, ja som akože policajt a mám za úlohu zneškodniť bombu a tým vyhrám. Nie, to je iné, pardon, to hráme, že máme prvú základnú zbraň, potom máme ďalšiu zbraň, potom ďalšiu, dokopy je tu skoro 55 zbraní. A môžem to ukázať na tebe, Braňo? Nie, dobre, nestrieľaj. No, napríklad, keď on zabije mňa, musí 2-krát alebo 3-krát ma zabiť, aké ma zabije. Presne takto. Ešte 2-krát by ma mal zabiť. Zabij ma. Poď sem, zabij ma. Ešte. No a pozrite, Branko ma... Stoj. Pozrite, Braňo, poď sem, stoj. Ako môžete vidieť, tak Branko má novú zbraň a jak sa volá? A ukáž ešte raz divákom. Však ukáž. A tak som chcel ušaliť Branka, ale on má asi vyššie IQ ako ja. Au. No tak, Branko, keď máš také vysoké IQ, tak si poď pre mňa. Ale no tak, vidno, že nie si srab. Dneska sme sa sadili, sme hrali jednu hru a sme sa sadili. Kto je druhý, musí vypiť pohár so soľou a Branko prehral, takže pil pohár so soľou a tu môžete vidieť, akú má Branko teraz zbraň. No. Po toto, keď video dáte 10 lajkov, budem pokračovať, urobím z tohoto sériu a môžete do komentárov napísať, čo chcete, aby som stiahol a aby som to hral. Môžem natočiť ešte Clash Royale a presám, Braňo. A takú hru, kde sa otvárajú zbrane. A v tomto presne Branko prehral a zabil som ho konečne. Vyhráva na 8-1. Mali by tu prísť o chvíľu ďalší kamoši. No a napíšte do komentárov, čo chcete, aby som natočil. Dole máte, prihlásiť sa k odberu, to keď chcete sa prihlásiť ku môjmu odberu a chcete, aby vám nešli ďalšie videá, tak to stlačte a tam stlačte zvonček a vám to napíše, že ste sa prihlásili k odberu. A vždy, keď urobím nejaké nové video, tak vám to tam zacinka a budete vedieť, že je nové video. A ja nevidím zo svojej tejto a už Branko má killy. Ja priznám sa, nemám dobrý skill. Branko ho má dosť dobrý, ja ho nemám skoro dobrý. Takže ja radšej utekám, než strieľam. A takto. A tu Branka sa snažím zastreliť. Čo máš za zbraň? On má už túto. Necháš ma ťa zabiť, aby som mal normálnu zbraň? Tak stoj. No tak okej. A nemôžeš strieľať. Braňo. Tu môžete vidieť, ako sa naháňam zbraňom. Stoj. A ja som poza plotu do teba strelil. Teraz ideme zakempiť. Ideme sa niekde zakempiť. Tu sa zakempíme. Zakempíme a budeme čakať, kedy príde Braňo. A on išiel z druhej strany. A strelil do mňa. Bohužiaľ, utekam. A on je zase z druhej strany. Braňo má čuch, kde idem, aj vie, že
Aj, má dobrý aim. Ja ho mám hrozný, už som povedal. Ja teraz som mu asi ušiel, neviem. Aha, dobre, neušiel som, ja som tam chcel vyskákať a streliť ťa. Ale nestrelil som ťa, bohužiaľ, a ty si niekde tu, takže ja zdrhám. Čau. A on už má brokovnicu, braň, môžem ťa ešte raz zabiť? No teda dvakrát, aby som... Dvakrát, lebo ja nemám žiadnu zbraň, mám tú základnú. Ty máš brokády, takže ma rozdrtíš ako nič. Koľko máš života? Poď sem, netoč sa tam. Dobre, takže máme čas na ujdenie. Ujdeme mu, dúfam, že ma nenájde. Tak to by ma nemal nájsť. Niekedy si myslím, že Braňo má hacky, lebo my sme hrali jednu takú veľkú mapu a zabol som ho a do 5 sekúnd už bol pri mne. Niekedy si to vážne myslím. A aký si mal dneska deň, Braňo? Dobrý. Ja som zakempený, vieš. Už natáčame aj 6 minút. Aj. Však, Braňo, dal som, koľko máš života? Som ti dal headku. Koľko máš teraz života? 5. Mami. Tak tu sa zakempím a budeme zase čakať na Braňonka, tam, kde sme boli predtým. Tu nás nenájde. Asi dlho. Haló? Nájdeš ma? Nevieš, kde si bol predtým, takže ma si nenájde. Túto mapu už mám dosť preskúmanú. Aj Branko. Tak. A dajte prosím ten like. Budem za to veľmi rád, keď dáte 10 lajkov, hneď bude ďalšie video. A napíšte mi do komentáru, či chcete z tohoto sériu alebo